to ako seriózne, ja sa joinem sem. Prvé, čo ma privítá je tá pesnička a toto taverka, čo tu absolútne neviem, čo tu vôbec robí. Nevadí. Ako dole vidíte, ten... Ok, čo to je vľavo hore, ty kokos, bol, že grassblock. Každopádne, prečo zrazu sa ja snažím... O, nie! Ok. Poviem, že teraz to fungovať už bude. Každopádne, chcem spraviť toto za celú sériu prežívania fungusu. Ja som neurobil konkrétne tento celý mod pack, je tu okolo 250, pokiaľ neviac modov. To akože ja, ne že by som neurobil, ja som to ani, že nechcel sa moc tým kašľať. Ten starý fungus, čo ja som mal, vlastne čo som celé urobil, on proste sa pokazil tam už, jediné čo funguje, je iba nejaký, čo to je? Ten jeden svet, ktorý som raz vytvoril a ostatné už tu reálne tam, neviem, niečo sa tam pokazilo, nejaký tie hordy, inak to celé fungovalo, ale všeobecne už som nechcel sa k tomu nejak vráciť, pretože musel som reinštalovať, chcel to preprogramovať a to by som strávil totiž hodinu, dve, ty kokos iba nad tým, aby som vlastne to zistil. A potom nehovorím, ešte som nezakomponoval testovanie, čiže nehovorím, že by to bolo extrémne ťažké, samozrejme spravil by som to, ale potom zase by ma napadlo, to by som tam mohol pridať, to by som tam mohol pridať. Takto som odtestoval len toto. Vlastne som odtestoval, našiel, ja vám nechám link na toto celé. Nebudete mať to, čo mám tu ja konkrétne. Keď náhodou tu budete chcieť si odohrať sami a také, nebudete mať konkrétne to, čo ja, pretože to, čo som tu ja pridal, toto som sa ja nepridal, ale ja som sem pridal, dajme tomu, lepšie generovanie, lepšie treefold, či čo to tam pridal ešte k tomu. Odstránil som veľa modov, pretože proste mi prešli také, že nevho, viac menej. Proste je veľa vecí, čo som sa pridal vizuálne, jak som hovoril, generáciu a také veci. Ten bar dole, čo je, tak toto ja zrušiť ani neviem. Napríklad toto, chodenie cez stromy, mňa toto vydesilo, keď som to s chamošom hral toľkokrát, že proste tam išla jak teraz kráva a ja som si myslel, že na mňa niečo ide proste skočiť. Každopádne, prečo aj chcem spraviť túto sériu, nielen preto, že chcem túto hitnúť 100 dní, bez toho, aby som čo najmenej krát zomrel, pretože nezomrieť sa to nedá, to už som skúšal. A toto mám veľmi dobre otestované z môjho starého kanálu, že proste nedá sa tu prežiť bez toho, aby si neumrel. To ale není hlavný bod, samozrejme 100 dní je jedna vec. Najhlavnejšia vec, čo ja chcem spraviť tu, je, že komunikácia s vami. Čo znamená, že ja sa vás tu dajme tomu spýtam, že jak moc budete chcieť dáme tomu pokračovanie a proste také veci, je to jedna vec. Proste jednak aj dostal tento samotný mod aktualizáciu. Je tam, keď som kontroloval aktualizáciu, lebo hovorím ako samozrejme tieto módy veľké môžu dostať aktualizáciu, ale väčšinou to je kvôli optimalizácii daných bossov alebo optimalizácii množstva enemákov na dané miesto alebo niečo také. Samozrejme, čo hlavne som aj pozeral, bolo, že či sem pridali nejaké nové chovanie alebo niečo na ten spôsob. Áno, pridali. A doslova sem pridali asi 2 Calamity level enemákov, aby som vám to tu troška rozvil. Calamity level enemák, už aj jak sa názvu ide. Calamity level enemák je vlastne enemák, ktorý je finálna verzia celej fungus sféry, čo znamená, že Capek, ktorý proste je na teba poslaný, aby ťa totálne raidol, zničil ti baseu a tak ďalej a tak ďalej. Samotné Calamity level už za seba hovorí proste svoje. Ok, kámo, Uncomfortable Potion, dobrá, super, čo je tu? To je reč bohov, by som povedal. Ok, kámo, ale je tu reálny loot? Pink bed, no uvidíš to brať. No každopádne, k tomu by som sa vrátil k tomu, že to, čo je hlavný bod urobenia tejto série je jednak, aby sme si nemali tu konštantne, ale že konštantne samé horor módy. Teraz som sa reálne musel dať 10 minútovú pauzu, aby som si spísal všetko, čo som chcel spraviť. Dobrá, dosť. Čo som chcel proste povedať v tomto videu, hej. Čo znamená, to mám pekne spísané, takže poďme po poriadku, hej. Spomínal som hitnutie 100 dní, spomínal som komunikáciu s vami, čo znamená, že nelenže ja budem teraz to vyprávať, dajme tomu, vy nemusíte ani písať komentáre, ktoré sa týkajú tohto módu. Poradiť nemám problém, ja som len otvorený týmto veciam. Som otvorený kritike, otvorený takým veciam, ja nemám problém, ja nekúšem. Keď máte nejaký komentár k tomuto, všetko je vítané. V komentároch ste viac než vítaní. Dobre? To je jedna hlavná vec, ktorú keď náhodou si sa bál napísať komentár, nebojte sa, keď vás niekto zhejtí, ja zhejtím jeho, je to jednoduché, keď vás zhejtiu za niečo, proste je to jednoduché. Čo sa týka, aby to nebolo čisto, že iba horror mody, to bolo moje hlavné, že proste vytvoriť si nejaký survival, kde proste
nebude konštantne horor. Čiže niečo, čo bude taký ako keby oddych od toho celého kričania alebo niečo, tak proste niečo, čo si môžeme si užiť, najmä tomu niekto to si môže večer pozrieť, dáme tomu, kde pri jete, pretože ja osobne len pri jedení pozerám videa, neviem jak vy. A čo ja neznášam aj na tých hororových Minecraft modoch, je to, že sa všetci sú repetitívni, čo znamená každý jeden hororový mod, jak môžete vidieť, keď došla tá dweller, normálne tsunami dwellerov, každý jeden bolo okopírované, a oni to tam aj niektorí povedali, že sorry, ale to každý že hociaký dweller, až na to, že to reskinuté, ako jasné. Nebude každý jeden z nich teraz kódovať nového dwellera a chovania somariny, hej, to ako nikoho úprimne by nebavilo. To je hlavné prečo ten Fungus tu chcem proste aj urobiť 100 sériu, lebo ja nemám moc rád ako úprimne, hej, 100 dní urobiť do jedného videa, to určite je furt challenge, ja to furt mám v pláne spraviť. Jedna vec, čo je taká, že keď to aj vydám, tak vieš, ľudia ti povedia, mohol si robiť to lepšie, mohol si robiť to lepšie. Ten feedback tej komunity je pre mňa fakt, že kľúčový. Čo sa vám na to páči, čo sa vám nepáči. A keď máte niečo, čo sa vám nepáči, mne proste dajte mi to vedieť, ja nemám problém, ja vám odpoviem na to, môžeme to prediskutovať, mňa to nebolí. Potom už je to také niečo, raz som sa stretol s takým komentárom, proste tip, ako ja editujem videa. Ja nie som jeden z tých youtuberov, ja viem sa naučiť editovať akože extrémne šialené, každý schopný je, ktorý do toho dostatočne veľa času je schopný naučiť sa editovať jak blázon, hej. Akože to není nič nové pod slnkom, ale ja to nemám rád. Ja nemám rád, keď ma pozeráš hororový mod a teraz zrazu Capek začne vybuchy tam editovať to tak, to hen tak, povahovo šialený byť proste úplne, že aby vystimuloval tie, jak to povedať, tie decká, ktoré sa strašne silno snažia, dneska s dovolami to vážne nevychádza, hej. A proste extrémne overhypnutý byť, to ja neznášam, hej. Ja osobne keď vidím nejakého youtubera, ktorý strašne, o môj bože, a poďme to, kámo, drž. Potom, čo týka editovania, ja v editovaní, než by som nechcel byť dobrý, ja kebyže chcem editujem blázon, hej. Jediná vec, čo ja mám rád, keď idem hrať horror mod, to video bude pomalé, čo znamená, že to nebude, ja hrám na atmosféru, celý život som hral na atmosféru a proste, čo ja som na tejto YouTube scéne, čo sa týka atmosféry, keď má byť vtipná, bude vtipná, keď má byť strašidelná, tak bude strašidelná. A na toto si ja dávam veľmi záležať, pretože keď niečo má byť fakt, že strašidelné, tak ja tomu dám atmosféru, dám tomu doslova, nakreslím ti charakter, hej. Ja sa v tom snažím zlepšovať, pretože to je kľúč dneska. Dneska není kľúč, ty kokos mať prehnané efekty a takéto, vždycky bol kľúč urobiť atmosféru. A ja nebudem nikdy sa snažiť editovať jak idiot, aby som proste, keď nechceš to video pozerať, nepozeraj ho, ja ťa nenútim. Ale nepozeraj to video preto, lebo jak človek edituje. Vždycky to bolo u mňa, že charakter toho daného človeka. A jedna z najpodstatnejších vecí, už som to spomenul, feedback od vás. Vy ste tí, ktorí toto celé umožňujú, čo vydávate proste, dá sa povedať, že nádej k tomu, aby som pokračoval. Jasné, tie videá nebudú vychádzať často, pretože ja mám 2 kanály, čo ten druhý je mimo Československa. Čiže ja teraz, ako nájdete, čo ako nenájdete momentálne, pretože proste tiež je nový jak tento, ale ako náhodou nájdete, tak ste viac než vítaní. Ja to neskrývam, ale zase neviem to odhalovať. Čiže dobre, poďme k tomu prežívaniu. Práve som stratil nič, takže možno deň som stratil, som sa vyspal ešte, ja som to musel seknúť, lebo som sa musel spísať celý tento denníček, som sa tu reálne spolnekúvam a jak to vlastne cítim všeobecne. A jak chcem, aby ste proste toto vnímali na to kanál, že toto nebude prehnaný kanál dnešnej doby, plný somarín. A osobne, keď si náhodou nájdete, že moje video má nejaký prehnaný, áno, tu je diamant, ja som tiež pozrel na to a 9 železa tam bolo. Keď náhodou budete vidieť proste tieto strašne, jak to povedať, prehypované, ne thumbnaily, ale názvy videí, ľudia sorry. Ale proste to není, že chcem privolať ľudí, čo sú strašne takí všeobecní, hej. Dobre, to som potiahol do Ečko, neviem kam. Ale je to preto, lebo YouTube. Kebyže YouTube mi reálne moje názvy dokáže tak boostnúť, jak ich proste boostne hociaké iné video. Ja dávam svoje názvy, ale tým, že sme v takej dobe, akej sme,
tak proste clickbaitové, ja ani neviem clickbaitové názvy, ja furt sa snažím tam dať niečo, čo sa reálne stalo, čiže sorry, videa ostanú samotné, akože ten core toho videa ostane, ale názov videa proste bude taký, aby YouTube povedal, že OK, poďme ho hodiť aspoň medzi 1000 ľudí, dajme tomu, hej. Čiže sorry ľudia predom, ale nejak to nepôjde. Čo ja som zistil, ja potrebujem vysmeltovať tieto železa, ale ja mám 6 kameňa a tu není nikde stone, čo ja pozerám, takže čo ja viem, nemôžeš urobiť ten tam je stone. A my sme rovno uprostred niečo, čo ani nemôžem skočiť dole a dole ze skeletóny. Dobre, tak idem sa skúsiť nezabiť. A kde je východ? Tu je východ, ne toto. Ne. Toto je... Ne, toto nie je východ. Toto nie je východ. Kde je východ? Tu je východ. Čo je v tomto? Čo v tom vôbec bolo? Dobre, tam je spawner. Fajn. Dobre, idem sa pre kameň. Proste... Sorry, že som sa dostal na začiatku videa takto na to. Ale jednak ja to chcem mať z krku. Ľudia, ktorí reálne sem prvýkrát dojdu na tento kanál, tak aby nečakali od toho proste, že... O môj bože, prečo nedýšuješ tak? Prečo nie všetko, čo povieš, není dané dole do tituliek? Kamo, robíš si srandu? Kebyže mám teraz napísať do tituliek, čo poviem, ty môžeš očakávať videa per chance. To nie je, že mesiac, 2 týždeň alebo niečo také, ne. To je, že per chance. Keď sa pýtate, čo je toto, kebyže mám možno tak diamantové veci, alebo menej diamantové veci, tu tak troška môžeme counterať tak diamantové a také veci. Stačí mi mať Glock alebo niečo a pôjdeme to preskúmať. Čo momentálne nemám, takže toto prvé video bude len čisto, budeme sa snažiť zohnať veci. Postaviť si baseu neviem, či je dobrý nápad túto všeobecne urobiť, ale určite budem sa teraz posnažiť možno spraviť niečo. Kámo, teraz je asi koľko je teraz? 19:45 momentálne čas, čo toto točím, čiže chcem toho dať aspoň hoďku tohto celého. Ja to, neviem, či to speedrunem, pokúsim sa, ale inak ty kokos uvidíme, no. Hovorím, chcem takú kľudovejšiu sériu, aké toto si človek povie, práve si vybral kľudovú sériu Minecraftu a pritom AKA tu ideš proti proste fungusom. A klasicky toto poviem, pretože toto má tiež YouTube rád. Ak sa ti toto video, samozrejme moja tvorba páči, tak nezabudni zachváliť ako odbor. Vidíš, hotovo. Neviem, či nehám noc. Čo mu vlastne toto je iba čisto, že na Plans of Villager Trades za 22 netherworld môžete emeraldu. Čo je toto? Garden Column Immersive Engineering. Kámo, ty si robíš srandu? Akože to čo je? Vidíš, ja sám som teraz proste celý v prdeli z toho. Práve som vyhodil jediné jedlo, ktoré som mal. Už práve ja som začal byť strašne Resident fanúšik. Jak vyšiel teraz Requiem, tak proste ja za spojovať niekoho nebudem proste. Čo sa týka toto, ak nebude hra roka, tohto roka, tak ja, ty kokos, fakt neviem, čo tam do oni vidia. Mňa nezaujíma, že vidia GTA 6, proste toto Requiem je fakt, že ako top. Ja som dneska napríklad dohral Village, čo akože tiež, ty kokos, 10 z 10, paráda. Ja milujem proste tieto hororové Residenty, pravdepodobne si aj zahrám 4 najbližšie, tu remasterovanú čo je. Čiže ako no, Requiem pravdepodobne budem tiež kupovať, to si chcem 100% tiež zahrať, aby jeden diamant proste. Dobrý achievement. Tu máme nejaké zlato pre Golden Appka a tam to skončilo, no. Má tu nejakú šancu vôbec toto na dropovanie viacero týchto vecí, alebo proste to je len tak na random táto miestnosť. Dobre, toto sa smeltne, idem sa vyspať a môžeme akurát tak sa ísť pravdepodobne. Prvé, čo by som išiel nájsť je miesto na baseu, nech vieme už rovno čo s čím, kde, jak, prečo, kvôli čomu. To si robíš Adam srandu. Jak to, že oni sa môžu už spawnovať? OK, čo to do ríti po mne ide? Ty si robíš srandu, Adam, ne? Dobre, kámo, takže jaskyňa. Neviem, či bude možná momentálne. Ja sa potrebujem dostať z tohto biomu. To je dedina, dobrá. Spruce biom by bol najlepší. A z čoho oni dokážu nakaziť každý jeden blok, čo znamená, že jediné bloky, ktoré všeobecne by nemali vedieť nakaziť, sú brick level bloky. A tie, ak dobre viem, sa im veľmi aj ťažko ničia. Čiže vedia ich zničiť, ale ničia ich ťažko, čo znamená brick level bloky, čiže najlepšie deep slate zobrať. Neviem, jak budem mať dobrý pickaxe, ale ak sa mi podarí získať netherratový pickaxe alebo niečo na ten spôsob, tak pravdepodobne, čo ja spravím aj, že normálne si spravím barák z obsidianu, ale to už, to ty kokos ako neviem, no. Dobre, toto tu furt nefunguje, paráda. A je to web of cob, doslova som dostal, keď sa prvýkrát logneš do sveta, čiže paráda. To by som použil, kebyže po mne ide nejaký zase dweller alebo niečo, čiže ako to by bolo dobre použiť, ale zas
tu asi ne, knihy sa vám vždycky radi vidíme knihy, áno, presne tak to ideme teraz na to. Gender Blender Adventure, ak sa hovorí. Dobrá, ale tak akože tie Hable bloky tu absolútne nemáte, alebo jak tieto Deepslate dediny, tak tie absolútne nemáte tieto bloky, alebo jak to mám chápať? Vy tu nemáte ani Blacksmith a nič, proste tu... Haló? Jak prídem? Ktorý mod je toto chodenie cez tie listy, ja prisahám rýchlejšie odstrániť, tak rýchlo, jak ja odstránim ten mod, to nikto ešte nevidel. Ja to neznášam, Ježišimaria, musím sa toto pozrieť, ale toto má tak, ty vole, niektoré názvy týchto modov, že mňa ide normálne niekedy prevrátiť. Ja nemám ani neznášam toto. Jak sa to volá? Leaves no exist, alebo exist no leaves, alebo walk through leaves. Ja myslím, že teraz ísť pre diamanty a začať aplikovať moje updaty, čo mám updaty, dobré a dosť enchanty, tak bude zatiaľ ten najinteligent... Prečo to, kámo, ja som tak zvyknutý, že teraz tú mapu sa snažím kolečkom myši proste stredným pohybovať, pretože proste Resident Evil Village som dohral dneska, čiže tam som pomerne mapoval tiež všetko. Bylo zaujímavé, prečo sa ja pohybujem teraz od dediny preč naspäť na spálny, ja, ty vole, môj mozog, halo. Ja potrebujem robiť čo najrýchlejšie vlastne progres, hej. A nemôžem, pretože ja prechádzam existenciou práve normálne, že svetom sa prechádzam. Tu je bolo pekné miesto, neviem, to robiť barak tu niekde alebo niečo, ale Spruce alebo Darkwood by bolo fakt fajn. Darkwood je toto, ale chcem sa pozrieť ešte hlbšie, či náhodou sa tu nenájde, že Spruce biome, keď tak to robím v tom, keď nevadí, pôjdem do klasického Oak, alebo sa zvrátim tam do toho Darkwood, čo zároveň je zase iný biome, čo nechcem s ním ani spoločné, čiže asi ne. Kamože tu je Spruce biome, ja sa spálnil tu a za mnou bol Spruce biome. Nevadí, ale aj tak potrebujem ísť týmto smerom, čiže takto urobíme kolečko. Je to troška prerenderované, že instantne si správne začnem robiť baseu a potom pôjdem troška ďalej a nájdem, že čisto Spruce biome, lebo to je taiga. To neviem, či tam teraz bude, že keď začne prečať, či tam náhodou nebude snežiť. Čo by nemalo, je to taiga, nie je to snowy taiga, ale aj tak. Nikdy nevieš. A neviem, či tu je season change, takže to by bolo úplne v prdeli, kebyže to je season change. Sme zabudli, jak to vyzerá v tých jaskyniach, čiže ako rovnako prekvapený pravdepodobne, jak vy, alebo sa to spomeniem a budem aj prekvapený, pretože sa to aj tak vygeneruje pravdepodobne nejak. Power 3 na look. To nemôžem odmietnúť. Efficiency 3 unbreaking 3, no tak... To už vôbec nemôžem odmietnúť. Protection, tieto fire protection a také veci to môžem odmietnúť s veľkou radosťou. Methylony nepotrebujem. Áno, ahoj. Ďalší Waystone, to by veľmi zaujímavé, uprostred dajme tomu Spruce položím tento Sandstone. Čo môj leather? Dobre, to teraz nepotrebujeme, to je spravím nejaké komponenty na zbraň, ktoré neviem, či budem zrovna craftiť. Neviem, či sa budem craftiť zrovna. Kožený, jak sa volá? Dobre, to zavrám, lebo som počul niečo iné ako krávu. Kožený poťah na môj vlastne, na zbraň. Nepýtaj sa ma, jak by to fungovalo, proste videl som veci. Hry ťa naučia jednou dve veci. Jak svet nefunguje. Toto čo je, dobre, toto je zase z toho nového nejakého modu. Engineer Sonar. Máš tu aspoň niečo, čo reálne môžem využiť, alebo ne? Opa, druhá kovalina. Aluminium, iron rod. Aluminium ingot, čo z toho môžeš spraviť? Proste crafting materiály. Engineer blueprint, hold shift. Graphene deco, ne. Steel metal component, ne, dík. Ahoj chlapče. Tam si zoberiem tieto veci iba. Teoretická stránka nič by už tu nemalo byť. Ja poviem do baraku jediný, ktorý počkaj. Aluminium, počkaj, to je železo? No to je aluminium, fabrik. Neviem, či sa mi zdá, či on môže mať nejaké oné, jak sa volá, nejaké tie veci na ako keby železné iba. Alebo ich nemôže mať, teraz neviem. Mrkvy chcel by som, možno neskôr zoberiem a urobím z toho golden. Karoc, toto je čo, to nehovor mi, že to je loď. Uprostred dediny, tu je loď. Dobre, kámoško. A jak sa vám podarilo? Budem hľadať, že ste aj rovno toho komandéra, čo tu bol, alebo tá paluba, tak ste to rozbili spawnom. Toto by pôvodne predok, ne? Či? Som zle. Asi zle, ukáž to sem. Na druhú stranu tam nič nebude, tak to môžem kašľať. Je tam nič, takže rozbytovaný spawn. Parádne. Dobre, tu som ešte nebol. Čo je to? Piercing, nepotrebujem piercing, unbreaking, nepotrebujem sub, quick charge, piercing, kámo. Koľko piercingov chceš na kom ksichte mať? Efficiency 1 spikes, power 3 je. Môžem z toho spraviť pava 4, pava. Frostwalker, fire protection. Frostwalker by bolo dobré, ale zároveň ne. Dobre, tu bol by som teraz rád, kebyže na ňom presne o tomto som chcel vyprávať, aby som z tohto spravil power 4, nemám pokoj. Už ma nájsť ešte jednu power 3, robiť z toho power 4. Koľko dediny ja ešte nájdem, prosím ťa.
Ok, kámo, to čo si, jak postavil toto? Napadlo mi, že to je tretí typ. Už som zlako, že to je tretí typ Waystone, že už by som normálne musel inventár začať vyhľadovať. Kámo, čo robia títo kovári? Akože oni len žerú, alebo jak to, oni nekobú nič? Som zobral všetko a potom sa pýtam, čo on je. Dobre, dobrý som. A, dobra. Ty čo si práve urobil? Ty čo na mňa ideš vyťahnuť? Ty máš zvuky revolveru. Dobra, tak Capek mi tu nabije revolver, ale predá mi oné palicu. Dík. Ako reálne, keď som to pozeral na tú mapu, tak ako... Toto vyzerá dobré, čo je na druhej strane. Tu by som si možno aj barák spravil v tomto, keďže to je možno rovnejšie. Počkaj týmto smerom, hej. Ja sa teraz len položím jeden z Waystoneov, urobím chestu, hodím tam veci, čo fakt nepotrebujem, ako tie enchant booky a také somariny. A instantne ideme do jaskyň, pretože ja dosť pochybujem. Keď som to hral aj s kamošom, tak proste my sme fakt mali prvých 10-15 dní, že OK, boli tam tí fungusači, ale že dalo sa to. Ale už potom, jak tá base a také veci tam boli dlhšie a naše footprinty, dá sa povedať, tak proste hocikam si išiel, sa proste spálila Hiveminda. A ty si poprosil sa pozadí, ale sedieť a že teraz čo? No, nič. No. To je diamant? Ty si robíš srandu. Oni teraz len tak na random sú diamanty, alebo čo to je? Čo je? Ty to ani na mape nevieš spoznať, že či tam také niečo? Čo je toto zas? To mi nehovorí, že toto je, nakazený barák. Keď zrovna si chcem niekde tuto okolo spraviť môj. Vidím ho odtiaľto? No, uvidím ho asi odtiaľto. Uvidím, neuvidím ho. To je nakazené, to ja poznám to drevo. Hej, to je čisto, že je nakazený barák, ale idem tam, pretože nie, že oni tam môžu byť, oni tam asi aj budú, ale jednak je to pravdepodobne opustené, či tam nebudú, pretože si protirečím, paráda. Proste je šanca, že tam nebudú, pretože jednak, jak som povedal, je to opustené a jednak vlastne tam môžu byť kľúčové veci k tomu, aby som mohol craftiť naše staré dobré CDU, či fightíme, dobre, bojujeme proti vlastne bioweapon proti bioweapon, jak to mám povedať, proste biologické zbrane. Čiže budú tu, je tu šanca, ale zase nemusia. Čiže tu také 50-50 teraz. Prečo pokáže sa keď začne mi dunieť všetko, čiže pravdepodobne tu niečo je. Prečo ten barák vyzerá tak malý, ale je veľký ako hovado? Čo je toto? Hard pie. Prosím? To je akože slice of hard pie. Môžeš si ho nehať. Môžeš si ho Hej. Čo to laguje? Nehovor mi, že sa niečo spálno. Toto musím zobrať. Toto ja craftiť nebudem. Ešte veľa ľudí teraz mi bude písať do komentárov, že proste že s týmto môžem vykraftiť brnenia a také veci, čiže veľmi ja viem. Ale zas nechci sa myslím moc akože kašľať. Väčšinou kde sú takéto baráky, čo sú a máš zrazu uprostred tohto celého baráku máš, jak to povedať, umývadlo, ktoré slúži na skúmanie veci. Ja dosť pochybujem, normálne to zneužijem teraz. Dobre, toto není pod tým barákom, dobre? To je toto viem, že to sú redstone cavey, ale to, kámo, ty si robíš srandu. Toto není súčasťou baráku, hej, toto je iný biom úplne. To ja poznám, toto je... Toto, čo tu vidíte celé, táto stavba pod zemou, to reálne, to je aj také obrovské, ako to vyzerá. Toto, keď neviete čo je, to sú tanky, hej, ktoré podzemné tanky. Raz sa povedeme, toto video určite ne, a ja dúfam, že na to nenabúram. Pretože toto je čisto infeknuté fungusom. Tam sú dobré veci, ale je to celé infeknuté. Čo ja chcem, ten barák zistiť, či má nejaký... Vyzerá, že ten barák má pre sebou baňu. Čo pôjdeme pozrieť? Toto. Či je to pravda, alebo ne? No hen tu má. Podzemie, jak som povedal. Čo ja dúfam, že tu nie je niekde spawner pod zemou, lebo to fakt nastarám, keď bude. A tak ty si robíš srandu. To je čo? Milk bucket, ale bucket. To je hlavne bucket. Holy! Ty si robíš srandu, hádam. To čo tu pre Boha robili? No tak toto je šialené akože. Čo ja osobne na týchto fungusačov neznášam, je, že im sa spálne vlastne Hiveminda niekde. A jak sa im vlastne spálne tá Hiveminda niekde, tak ty kokos oni ti z podzemia pošlú kalamitu. Čo znamená, že ty môžeš mať barák opancierovaný ako vado, ale keď proste podlahu alebo pod to podlahu nemáš nejaký pancer, tak proste kalamita ťa ide zo spodu. A vedieť o tom budeš, až keď bude možno tak 7-8 blokov od teba. Čo na ničí 3x3 hrúbku, akože myslím, pokiaľ neviac. Neviem, záleží aká kalamita.
Čo ja len viem, neviem, či to ovplyvňuje prostredie, v ktorom si na danú kalamitu, čiže keď budeš uprostred, ja neviem, púšte si robíš barák, tak dostaneš ten calamity level, čo je nový, ten sandworm, alebo jak sa volá, alebo že proste worm level. Ja asi najviac sa bojím Sieger, je fakt, že problém, ale Hausier sa by sa mal volať, alebo nejak tak Hausier. Ja vám skúsim. Ak budete chcieť, ja vám to tu skúsim nejako odprezentovať, akože celé, jak to funguje, ja neviem, jak fungujú tie calamity levely, ale aké tu sú. Ok, vidím, že by ak tam bude položený tretí diamant, máme pickaxe a reálne do jaskyň sa nám pôjde veľmi dobrá. S tým, že chcem urobiť aj diamantový armor, čo neviem, či by bol dobrý nápad v tomto, ale myslím, že to nie je diamant. Nevyzerá, že by to bol. Ne. Nevidím ho tu. Nevadí, furt dobré. OK. Tu je nejaký úplne random barák, ale asi som našiel, lebo toto je rovné ako hovado. Čiže ja tu len skosím stromy, čo toto je? Tu je jeden vylitovi, má proste chalan, tu má camp. Vieš, kto iný tu bude mať chalan camp? Monster Hunter, čo? To je čo som mi ten Hunter's Workbench. Vieš, kto iný chalan tu bude mať oné, Zachov camp? Keď tu budem žiť viac ako 20 dní, tak ty už tu vážne nebudeš. Ale niekto iný. Ale nevadí, jeho barák potom použijem na niečo iné. A možno ho zaražím, keď ty vieš, tak zautočiť, neviem čo môže po mne, som nevidel Huntera v tejto hre, čiže... OK, takže namiesto toho by som robil crafting, položím blok. Jaj, skoro by to funguje. Dobre, hoďme sem všetko, čo nepotrebujeme reálne, čo je asi viac ako polka veci, toto mi nehaj. Dobre, mám waystone, všetko. Dobre, môžeme sa ísť vybrať, ani neviem kam. Čiže... Nevieš čo ja spravím? Ja sa si podkopem, ale ešte predtým, jak to urobím, jak to vyzerá podo mnou. OK, potenciálne 99% šance, že práve kebyže teraz začnem kopať, tak dropnem do cavey. Paráda, takže to začneme kopať rovno tutok. OK. Aj takto to bude fungovať, a toto už ja... Dobre, toto sa nikdy nestalo, OK? Medzi nami. Takže to nebuglo tým, že mám oné dané nechanie inventárov, pretože raz sa mi tu stalo, že sa mi spálili reálne veci. Tam je random proste položený spawner a tu je strašne veľa diamantov, to je jak hlboko, 1, 2, to je squid, to nič. 3, 4, 5 tam dole, 6 je tam, to není. Ok, to idem robiť cestu k nemu. Quite renovation. A ja som zabudol, že spawnery budú konštantne spawnovať, pretože oni nemajú oni sú vlastne naprogramované tak, aby si vidíš, torče zrušia. To proste nemôže ešte spawnery, jak to povedať, dať preč. Ja som zabudol ešte na tieto. Čo sa tie, keď ten spawner proste zničíš, tak aj tak po tebe pôjdu. Čo je... ani blbosť, ale tak... By som si rád dal nočné videnie, ale teraz rozmýšľam, ako či sa mi to bude hodiť, alebo nie. Furt som zvyknutý pick-upovať tie gunpowder, keď potrebujem dosť, však lebo keď budeme craftiť zbrane, tak to bude tak troška iba, že hlavný komponent, ktorý sa dalo. Čiže no... Ten diamant pôjdem zobrať, je to pár, takže... Dobre, no ja neviem, kde mám začať, proste tam máš 2 diamanty, potenciálne 3, 4 možno. Dobre, môžem zobrať ten, čo je najbližšie k nám, čo je tento, bez toho by som zomrel znova. Asi ja poďme, dáme sa nočné videnie, ja to zbavím. 2 diamanty, to sú fajn. Tak to šťastie väčšinou nemávam, takže poďme rovno robiť diamantový pickaxe. Waystone, takže sa potom waystonem domov a môžem pokračovať potom v tejto jaskyni. Dobre, no jedna z najhlavnejších misií je urobená. Čiže pre tento diel, čo týka diamantov, tu akorát preskúm túto jaskyňu a mám pokoj. Alebo teda máme pokoj na nejakú tú chvíľku. OK, 14 dia. Fajn, tak to je troška viac, ak som plánoval. Máme ešte viac hore. Ešte vážne nechcem nájsť Deep Dark. Čo by to ani nemalo byť v okolí momentálne. Tak, počkajte, to je automaticky tak, dobre, nie je to asi v tej úrovni, ale kedysi to proste písavalo, čo myslím, že aj vy viete, že práve máš nad sebou Deep Dark, alebo vlastne pod sebou, ne nad sebou, aké môže byť nadobno, ok, kámo, tam je ďalší diamant, ktorý som si všimol. Ne, ja som zabudol, že my potrebujeme tento kryštál, Amethyst Dust. Dosť je tu toho, ale aj tak proste, ty kokos, že som sa dropol, a hovorím, však zobrám tieto kryštály, že budeme ich potrebovať, no budeme ich potrebovať, to za dosť. Kokos, máme 16, to nie je vôbec veľa, keď zoberaš, máme 16 amethyst shardov, takže sugarcane.
OK. Môžeme oficiálne povedať, že ty kokos... Jak sa volá? Bravo 6, going dark. Ne? A teraz iba tma. O ty kokos, tak to bolo až moc dobré načasované. Nevadí, aspoň uvidím konečne oné diamanty. Aj síce menej veci, ale tak chápeš. Železo, to je najhlavnejšia surovina momentálne. A keď sa mi seriózne podarí, keby ma dostatočne veľa železa, tak rovno pôjdem nazbierať, jak sa volá. Aj... Než nazbierať, vykraftím si rovno aj zbraň. Neviem si, čo by som mal prvé vykraftiť, počkaj, prečo som potreboval tiež trocha. Neviem si, čo by som mal teraz vykraftiť prvé. Ale určite zbraň to bude, ale neviem jaká. Ja som rozmýšľal vždycky väčšinou, že na diglom, ale na digla z nejakého dôvodu ja potrebujem ísť do nedru, čo ako tiež plánujem, lebo nedrátové veci by som chcel hodiť, čo keď už máme 100 dní. Toto úprimne, keď dám takto, áno, rád takto to zoomnem, tak proste... Povedz mi, že to není pekná. Toto je proste tieto momenty si proste, že sa ti baví Minecraft. Potom stretneš takto debila tuto a už sa fakt prestane baviť. Ktorý ťa ešte trafi, ty podaj by som ho trafil, ty kokos, počúvaj, normálne, pilíš mi nervy. Vieš, ak budem mať oné nejakú zbraň, si čo musím pozrieť, či nejaké pridali nové alebo ne. Záleží na ekonomii a takých submarinách a hlavne gunpowder budeme potrebovať. Čo, máme zatiaľ nejaký základ, čiže si spravím nejaké náboje od toho a potom pôjdem vlastne loviť creeperov na Jaskyňovič. A domov. Tak, máme náš oný zostup. Ale dobré. Sorry, to troška bližšie teraz, aby som na mikrofóne niečo robil. Dobre, zvyšli sme s 25 diamantmi, ty kok... Prečo to mám? Dobre. Dobre, tak môžeme si vykraftiť aj sekeru. Môžeme čo ešte vykraftiť? Zaujímavé, toto môžeme vykraftiť práve, že sú strašne veľa, čo tak pozerám. Ale ja si by som to šetril, to čo je? Ty kokos, žehnámo box. OK, prvé ideme smeltiť. Som myslel, že budeme smeltiť aj hen tam, akože v jaskyni, ale... Jak som to akože to povedal, tak som si povedal, že vlastne my máme... Tieto, vlastne tieto waystony, čiže... Žiadny zmysel by to reálne nemalo. Dobre, naša prvá úloha teraz bude, ešte predtým, jak to celé vlastne useknem. Chcem spraviť, jak sa volá, ten celý stôl na to craftenie tých zbraní. Samotný ten craft somar, ktorý potrebuješ, na to by si musel si spraviť tento náboje. A hneď, jak to urobíme, spravil by som pravdepodobne nejaké základy baráku, nech sa nepovie. To by malo byť teoreticky asi všetko. Tu niekde okolo mňa je proste niekto s batom, ktorý z toho chutí ho vytiahnuť. Dobre. Mám ho. Ale mám pocit, že to sú dvaja. No nejsú. Čiže bolo to takto. Môžeš to robiť takto a hodíš tam tieto tri. Fajn, máme niečo, čo nemôžem fyzicky chytiť kvôli tomuto módu, takže... Dobre, nechcem investovať veľa železa, nechcem investovať všetko železo. Ešte musím vykraftiť ten somár na náboje. Ten sa robil teraz jak do riti. Čiže som potreboval toto, spraviť to takto. Jop. A teraz potrebuješ jedno železo. A toto. Alebo dve železa a jedno. Dva kopre, jedno železo. Hahaha. Jak sa to robilo? No, dva kopre, jedno železo. Dobre som na to išiel, len som to zle rozpoložil. Dobrá, vyberme si najprv zbraň. Glock je prakticky meč. Taký lepší. M911 má koľko damage? Čo? 45 CP bulety, hej? Dobre, 45 CP. Máme 45 CP bulety. 224, 11 damage, čiže za 911, tak to asi berám potom tým pádom. Čo máme toto? To je fajnová. Bez nábel samozrejme. 911. Práve som dohral Resident Evil Village s touto zbraňou, takže práve som aj v Minecrafte s touto zbraňou, to je reálne na schvál. Máme nabiju. Pretože tu nepôjdu po mne likáne. Dobre, máme damage 11, čo je paráda. Minecraft Armor Piercing, to neviem, či zrovna potrebujem. Movement Spear, jasno, Spear, dobré. A headshot per damage, čo v Minecrafte headshot trafiť je pomerne dosť jednoduché, takže... Kámo, oni tomu pridali svetla. Ten vývor tomu pridal svetla, čo si blázon, to vyzerá dobré ako voda. Čo potrebujeme je
Ja mám gunpowder, veľmi veľa gunpowder, akože máme veľmi veľa nábojov môžeme mať. Čo ja ale potrebujem je ísť zohnať viacej kopru, čo nemáme. Čiže instantne idem urobiť to. Ja sa potom vrátim k tomuto všetkému, čo je tu. A koper je reálne tutované, takže ja nemám do toho skočiť, toto je to jasne reálne. Išen 1, 2, 3. Vejny. Vodu potrebujem do ryti. Tu niekde voda tam je, to je pri potoku niekde. Vieš čo? Normálne nový setup. Krompač? 911, sekera. Klasické Minecraft kombinácia podľa mňa. Dobre, máme 8 rán a 322 nábojov na prebitie. Nemám vôbec plný inventar z toho, čiže za mňa dosť v pohode. Mám ešte jedno, čo znamená, že idem vlastne potrebujem 20 že na tom, takže počkáme si ešte kúku. Aby na jaj. Mám nejaký základný plán baráku. Vchod. Ja. Ten bude asi tu pre zmenu. To chcem robiť takto, vieš. Takto proste stripnú to celé. A takú chatu, hej. Problém s týmto, jak som povedal. Ja, že to je nejaký fungus do prdele hentam. Nevadí. Problém, ktorému vlastne budeme teraz čeliť je, že ja môžem spraviť tento barák, ale po nejakých tých daných dňoch ja budem musieť tento barák reálne prestavať. Preto ja moc ho nechcem stavať. Chcem vlastne, toto som chcel spraviť, teraz som spomenul na to, jak som vám toto že vyprávať jak idiotn. Necháme ešte robiť jedné APCčka. A daj mi to, ne toto. Toto si chcem robiť. Fortune, Efficiency a Breaking. A daj mi aj veľko jedno. Proste tento pickaxe maximálne vylepšiť. Nech mám pokoj. Efficiency 3, Breaking 3, Fortune 3. To Fortune 3 už nejde vyššie, Breaking tiež nejde vyššie. Efficiency, keď náhodou dostanem 4 5 alebo ďalšiu 3, tak to upgradenem. Čiže budeme jednoduchšie ešte nájsť villagera, ktorý není hunter, čo by nemal byť problém, pretože reálne okolo nás niekde je teraz dedina, neviem kde. Počkaj, halo. Kde je tá dedina? Dobre, tu máme ďalšiu tú väžu, kde je pravdepodobne nejaký ľud, neviem, nezaujíma ma to. Tu máme rovnú dedinu cez, chcel som povedať cestu, ale to je asi tak 250 blokov od nás. Tak rátam žučiarov, čiže 250-300 blokov od nás, to je v pohode, čiže jedna zastávka. Neviem teraz, či tu je ten mod, kde môžeš cyklovať, vlastne prechádzať medzi danými ponukami, čo máš od dedinčanov. Ja dúfam, že áno, že toto som pridal, ak ne, tak ma hodí o zem. Ale tak to je všetko z tohto dielu. Nechcem to absolútne robiť dlhé, ale chcem niečo vyflusnúť tam, pretože zo Segrou pravdepodobne pôjdem teraz počas, neviem teda víkendu, asi ne, ale počas tohto týždňa vlastne chcem ísť s ňou urobiť tento pokračovanie, čo ste vy chceli, toho Antlers of Hunger, takže teraz som vám likol, že hej, idem to najbližšie niekedy robiť a reálne akože to s ňou chcem nejakým spôsobom akože ho poraziť alebo aspoň ho poškodiť. Z toho séria neviem, či bude, skúsim, nedúfajte, lebo ako uvidíme, či sa nám ho v jednom vlastne ťahu podarí poraziť alebo ne. Ale každopádne toto je všetko odo mňa. Ak sa vám samozrejme video páčilo, určite zabudnite ako odber a my sa vidíme pri ďalšom. Jo, tak sem kým sa vrátim, aj zabudnem, takže obec si budem musieť reálne pozrieť vlastné video, ty kokos, čiže ale dúfam, že to nebude tak. Mám 911, čiže ako umreť, moja šanca na umretie teraz je strašne malá. Takže to zajať trafiť. To bude strašne, bude sa jeden náboj. To bol headshot. Dobre, brácho.